Radničné námestie ožilo športom. V Bardejove sa v závere týždňa v rámci Svetového dňa pohybom k zdraviu, ktorý pripadá na 10. maj, uskutočnil pilotný ročník športového podujatia pohybom k zdraviu. O pohybové aktivity sa postaral regionálny úrad verejného zdravotníctva v Bardejove v spolupráci s mestom Bardejov. Dnes sme pripravili športové podujatie pre 5. triedy základných škôl mesta Bardejov. Cieľom tohto podujatia je zapojiť všetky deti bez rozdielu ich športovej výkonnosti, zdatnosti do pohybových aktivít. Aký máte vy vzťah k športu a k pohybu? Veľmi dobrý, ma to baví. A čo robíš, keď veľmi dobrý? Futbal. Výborný, keďže ja chodím na futbal, takže šport ma milujem. Koľko času venuješ športu? Ja sa väčšinou korčuľujem alebo bicyklujem. Minimálne ten jeden tréning do jedného dňa. Chceme tie deti motivovať k tomu, aby vytvárali akúkoľvek pohybovú aktivitu. Do pilotného ročníka sa zapojilo 10 tried, takmer 200 detí. Zložené dievčensko-chlapčenské kolektívy si prešli 13 stanovišťami, ktoré preverili ich športovú výkonnosť, zdatnosť i vedomosti. Máme, neviem, možno na koordináciu, beh s pohárom vody, máme zapojených do našej súťaže aj judistov, hokejistov. Sme mali trafať vinkel pravo dole, ľavo dole. Dali sme 10 gólov. Na ktoré stanovište sa tešíte? Štvorku. Kop do brany. Alebo ešte toto hasiči. Ja som hasič za dedinu. Sme vytvorili disciplínu, kde sa prenášajú hadice. Ide to aj o rýchlosť a aj o silu. Boli sme na hasičoch a na tej prvej pomoci. V tom teste sú otázky z ľudského tela, z prírody a samozrejme o prvej pomoci. Napríklad, koľko kyslíka spotrebuješ, keď sa nadýchneš a vydýchneš? Napríklad. A koľko? Najväčšia motivácia pre hýbanie sa pre deti je rodič samotný, ktorý ak sa nebude hýbať, tak sa nebude ani to dieťa. Keď sa nebudem hýbať, to budem tlustý. Ty si čo myslíš? Potrebujem viac energie. Preto, aby sme mali zdravé svaly. Pre naše zdravie, aby sme boli zdraví a aby sme neboli stále chorí. Pohybová aktivita v podstate blahodárne pôsobí aj na náš nervový systém. V podstate zlepšuje spánok, zvyšuje sa imunita, metabolizmus, ale čo je veľmi dôležité, tak v podstate sa tam zlepšuje ten vývin a rast toho detského organizmu.